Mám právo stále rád a vždy ho budem mať rád. Ale možno by som ho mal učiť a nie živiť sa ním v praxi. Musím si to v hlave urovnať. Veľká benefičná leží hore bruchom. Zázrak sa nekonal. Zostal v diaľke, nedostaneme ani cent. Bože. Dostali ste ich dosť. Jediná slabá žena z Memphisu v Tennessee. A zničila som tých poodiatých Gaunerov. Zajtra pôjdem Donnymu Rayovi na hrob a všetko mu poviem. Takže počítam, že z Kelly asi vypadneme hneď zajtra ráno. Tvorili sme dejiny, Rudy. Vieš to? Vždy sa môžeme chváliť. Ahoj. Nesporne som teraz vychytený. Až tak, že po tomto prípade už nemám kam stúpať. Iba klesať. Každý klient, ktorého budem mať, to bude čakať. Rovnaký zázrak. Nič menšie. A pravdepodobne by som im ho mohol dať, keby nezáležalo na tom, ako. A jedného rána by som sa zobudil a zistil, že som Leo Drummond. Zavolaj mi, keď zložíš advokátsku skúšku. Nerob si starosti, to je hračka. Každý právnik aspoň raz pri každom prípade cíti, že prekračuje hranicu, ktorú nechcel prekročiť. Jednoducho sa to stane. A keď ju prekročíte veľa ráz, zmizne navždy. A potom nie ste nič, len ďalší žralok v kalnej vode. Režia, námet a scenár, podľa románu, kamera, strih, hudba, kostýmy, v hlavných úlohách v slovenskom znení Ivan Šandor, Monika Hilmerová, Peter Rufus, Eva Matejková, Ľubomír Pavlovič, Viera Strnisková, Monika Radvániová, Ivo Gogál a Marián Slovák. V slovenskom znení ďalej účinkovali Vladimír Jedlovský, Pavol Višňovský, Dušan Lenci, Eduard Bindas, Jozef Švoňavský a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Luna vyrobili štúdia Pódium. Zvuk Attila Fischer, produkcia Iveta Chmúrna, asistentka réžie Radmila Kardošová, redaktorka Olga Rupeltová-Andrášová, preklada dialógy Vladimír Soják, réžia slovenského znenia Olga Rúfusová.